Ahojte, volám sa Andrej a v tomto mojom videovlogu, vlogu zo záhrady, z chaty, by som vám chcel vlastne povedať nejaké veci, aj keď viem, že moje problémy nikoho nezaujímajú a všetci si zo mňa robia len srandu na YouTube, čo sa týka komentárov a podobne. Aj nedávno mi jeden chlapík volal ohľadom nejakých vecí na cosplay, ale chcel to riešiť cez telefón, len ja telefonicky nerad takéto veci riešim, tak potom mi ako napísal na SMS-ku, že som prišiel o cosplaye, ale jasne mám napísané pod videami, že iba písomne, na maili alebo SMS-kou, ale ľudia sú všelijakí, tak čo už, málo kedy mi niekto niečo zadarmo dá, za spoluprácu a podobne. Aj peniaze eurami slúbili nejakí ľudia a tiež mi nič nedali. Tak čo narobím? Aj teraz vlastne došlo už zo zdravotnej zase nedoplatok, čo tam mám. A nemám na to, tak sa chystám aj si vybavovať vlastne, čo je invalidný dôchodok. Keďže som držiteľ preukazu ZTPS. Len neschvália mi ho bez lekárskych správ, tak musím zase absolvovať všelijaké vyšetrenia po lekároch a tak podobne, len teraz je to problém, lebo nie som ani zaočkovaný, ani otestovaný kvôli koronavírusu, tak neviem ako to je u lekároch, či ma zoberú a či ma vyšetria bez toho PCR testu, či čo to je, PR testu a tak uvidím. Jak dopadnem a či mi to vôbec aj schvália. Keďže parkovnú kartu, čo máme, čo parkujem pred domom, mi neschválili. A tie som chodil po vyšetreniach, ale kartu mi na úrade práce ako neuznali podľa tých lekárskych správ. Tak to si tiež musím platiť vlastne na rok. Takže je to dosť ťažké, tak nikto mi vlastne nič nedá. A v súsadiach sa mi stále nič nedarí vyhrať. Tak čo vám ešte také poviem, keď viem, že moje problémy a dlhy vás nezaujímajú a pochybujem, že mi niekto niečo poslie ešte. Málo kedy mi už niekto niečo poslal. Naposledy dvakrát balíky s potravinami alebo sprchové gely a takéto, alebo všelijaké veci. Na nechty, čo sú nožničky a takéto veci. Alebo všelijaké kartu dobili, 10 eurovú, darčekovú kartu, len pochybujem, že by mi niekto poslal gastrolísky alebo takéto veci, darčekové karty, alebo poukazky nejaké, v hodnote 20-50 eur a tak. Boli aj súťaže, ale tie som nevyhral. Tak ak by niekto niečo chcel poslať, alebo podarovať, alebo ma nejak podporiť finančne a pomôcť mi v týchto mojich ťažkých chvíľach a problémoch, ktorých som. Takže pod videom bude moja e-mailová adresa, e-mailový kontakt a telefónne číslo, ale ako som spomínal, prijímam len SMS správy alebo len maily písomné. A potom po dohode by som poslal adresu niekde pod videami, mám aj moju adresu, len to mi jeden kamarát, čo sa poznáme od malička, písal, že nemal by som dávať adresy vlastne pod videa a takto k príspevkom, že na to môžem doplatiť, tak už nedávam. Tak ak by bol niekto taký dobrý, tak nech sa mi ozve teda na tie kontaktné údaje pod týmto videom. Ešte budem natáčať možno nejaké veci. Čo je Muničak, Bazos a takéto veci. Toho známeho, čo mi slúbil, že mi poslal nejaký meč. Ale maximum do 35 eur. Čo sa týka ceny, len mu to isté nedostalo z Talianska. Že mu ani neodpisujú, tak uvidím, aký meč mi posle. Napošle si každý darček. Aj tie plášte, ako sú akacký plášť, alebo takéto masky siliaké. Z Naruta, z Bleachu, z Attack on Titan Plaza, Legend of Korra, Amon Maska, tak vám teda ďakujem a držte sa a prajem vám všetko dobre. Ahojte, čaute, majte sa.